Po 10 rokoch meníme laná, pretože tieto laná teda už sú dosť opotrebené. A robili sme to tak, ako to robili aj naši predkovia. Laná staré sme vlastne odrezali, no a potom sme namotali nové laná postupne a zapáskovali. A dnes ich kontrolujeme, či to drží, a keďže vyzerá, že je to OK, dnes spustíme o 12. hodiny do chodu. My teraz v podstate posúvame ručičky na ciferníkoch. Tu nás sa nič nedieje. No my sme teraz tie hodiny nastavili zhruba na tú 12. Tu je pár minút ešte, tu je asi 2 minútky voda. A ideme na to.